Ahojte, dneska si tu rozbalíme kúsok vec, na ktorú som sa veľmi dlho tešil, a to je nový mobil. Kúpil som si iPhone SE 2020 zo Swapy, a kvôli tomu, že som nechcel míňať veľmi drahé peniaze na nové iPhony a proste som si myslel, že toto je dobrá voľba a je to dostatočne, má to v pohode foťák, akože nie je super, ale dostačujúci pre mňa a iné super funkcie a má to vlastne starý hardware, vlastne hardware 8, ale software to má novší a všeobecne dneska si to ukážeme. Takže vôbec som ešte nevedel ani, ako to vyzerá, ako zabaluje ten Swapy tie svoje objednávky, takže si to pozrieme. Fúha, ja som strašne na to teším, lebo ja som... už to vidíme. No a tuto to máme. Teraz neviem, ako to otvoriť. To bude takto. Takže... toto si môžeme hodiť preč. A máme to tu. Obratíme si to. Mám tu ten Swapy. Ja som v živote nič neotváral, nevidel som ani žiadne unboxingy, čo sa týka Swapy. A veľmi pekne má tie zabalené svoje objednávky. Jedine toto by to mohlo byť... nie, je to pekné. Toto je nejaká príručka, to nás nezaujíma. Ale toto nás zaujíma. Počkej, toto má tieto nálepky. Počkej, nie. Nemá to nálepky. Nie, má to nálepky. To nejde dole. Už to mám dole. Takže ideme si to dať. A máme to tu. Wow. Počkej, nedá sa to vybrať. OK. Tu už máme aj káblík pekný. Stále je to, táto vec, lighting, takže to není USBčko, ale why not? Až položíme na bok. Chcem veľmi pochváliť Swapy, že má veľmi pekné, aj keď nemá originálne, tieto krabičky má veľmi pekné obaly. Také proste tvrdé, proste cítiť, že je to celkom kvalitné. A je to podľa mňa veľmi pekné, takže ideme to dať preč. OK. Môžete ešte napísať do komentov, či to voláte SI, SE alebo SE. Wow. Môžete si napríklad všimnúť i to, že na 8, ktoré sa veľmi podobajú, skoro sú na nerozoznanie, tak na 8 je tento Apple logo troška vyššie, ale tu je takto nižšie položené, aby sa to dalo rozoznať. Je to veľmi lesklé, takže už teraz je to úplne zapatlané a zamastené, ale môžeme si to otvoriť. OK. Veľké čakanie. Apple logo. OK, takže ja som veľmi spokojný s výzorom tohto mobilu. Nemám ešte na toto žiadny kryt, takže to si niečo také dokúpim. Chvíľu si počkáme. Pekné. Takže, nastavíme si to niekedy inokedy, už potom sám. A ja by som takto skončil toto video. Takže, zhrnutie videa, kúpil som si iPhone SE 2020 zo Swapy. Veľmi chválim Swapy, ako to krásne vie urobiť tú krabičku a jak to krásne zabalí. Ešte vyskúšam tú funkčnosť toho mobilu, to je celkom dôležitá vec, ale aspoň čo viem, tak je to veľmi dobrá značka. A som z toho veľmi rád, Takže čaute u ďalšieho videa, napíšte, že či máte radšej Android alebo Apple a čaute.